ľudia, tu je Adrián. Sme tu pri ďalšom videu, ideme hrať hokej, takže poďme na to. Možno vyhrajem, možno nie, uvidíme. Poď sem, ježiši. A kam si išiel? O Bože, som krivý. Je to ťažké, tá hra je dosť ťažká, môžete si ju stiahnuť. A napíšem do komentárov, jak sa volá, keby ste ju chceli hrať, tak napíšte do komentárov, že chcem vedieť, ako sa tá hra volá, tak môžete tu napísať. Hej, blokovanie puku. Áno, máme my. My sme fauli. Nemôžeme už prehrávať. Ach Bože, na čo to on držal? Ach Bože. Je to ťažké. Dobre, chcem dať aspoň góla. A zrovna som išiel na brnku aj druhá tretina, tu sa mi vždy stane. Jaj. Gól! Není možné. Ježiši. Kam si išiel? Gól! Anker Messi. Dúfam, že toto vyhráme. No, my vyhráme 2-1. Ja som inak slepý. A poprosím, keď dáme 50 odberateľov, tak sa odhalím. Áno. No to dosť ťažké, ale keď budete na nejakom leveli 15, už máte to ťažké, velice. A dali gól. Aj tak vyhrávame 3-2. Môžu to dať na remízu. Môžu, to sa nemusí stať. Fauli. Než podrazenie na lavičku, na trestný. Som futbalista, ale baví ma aj hokej v tej hre. Po poslednú tretinu a dúfam, že vyhráme. Radži 0-4 dáva gól. To nemajú šancu skorovať už. A prosím, ja chcem, aby sme dali 50 odberateľov, lebo som smutný, že nedávate odbery. A tí, čo dali odber, tak im veľmi ďakujem. A ideme sa biť. Dúfam, že tú bitku vyhrajem. Bo v tej som skoro vždycky vyhral. Áno.
Hej, dávaj mi ten puk. Fauly. Ne, áno. Prihraj mi to ty. Ach, ja ani ešte daj go. Tak, ich som docela dosť podcenil. Vyhrali sme. Yes. Tak čaute ľudia, učím sa s vami. Čaute.